get a kick. You give me a boot, baby. Oh, I get a kick. Oh, no, you. Takže zdravím všetky momenty, ktoré si dobe zakoňujú alebo opačne, a po docela dlhej dobe vás vítam u ďalšieho videa. Sú to asi 2, možno až 3 týždne, čo som nenahrával žiadne video. Hlavne kvôli tomu, že absolútne teraz nemám čas. Mám strašne veľa školy, k tomu ešte aj autoškolu, čož nie je zrovna najlepšie stihnutelné, ale tak... Hej, urobím, čo budem v mojich silách. A videa budem sa snažiť vydávať utorky a štvrtky, pretože pondelky, stredy, piatky mám autoškolu a to fakt sa stíhať nedá. To je proste, ja o tretej, možno o štvrtej prídem domov zo školy a o piatej mi začína autoškola, je to až do 8, po prípade možno až do 9 večera, takže jo. Čož nie je sranda. Každopádne vás vítam u druhej časti na hru BioShock a hej, absolútne si nepamätám, kde sme skončili, každopádne. Však ja to som tu už prehľadával, ne? Jo, určite som toto prehľadal. Pomoc. Jo, nice. Som to tak, som to zabugoval. Ok, toto vyzerá, že všetko tu je v porátečku. A my sa môžeme asi pustiť ďalej. Cigarettes. Smoke. Serious. Okay, tak si daj. Keď to potrebuješ, tak si daj. Ja osobne som nefajčiar, takže mne to nejako nešmakuje, ale... Hej. Keď to potrebuješ, daj si. Je. Yeah. OK. Počkáme chvíľočku. Everyone, dúfam, že to má copyright a jebe nemá. Jajkers. OK, OK, tu je niečo? Kamerka alebo niečo? Nič? Neverím. Po prípade, teda popravde, som docela zvedavý, kedy sa stretneme s Big Daddym a... Ja si myslím, že to nebude trvať dlho. A do prdele sa na to fakt neteším, pretože... Hej... Keď máš v hre niečo, teda po prípade v strieľačke niečo, čo rozsračkuje totálne všetkých a nie si to ty, tak je to fakt zle. Ball launcher switch. Jaj! Aha. Môžem na to hitnúť? Jo, pohode. Telekinesis. Zober veľké veci s tvojou mysľou, alebo pomocou tvojej mysle. Hoď ich na tvojich nepriateľov. Čo ešte potrebuješ vedieť? Plazmy, nuken... Vieš čo, popravde, ale ja neviem, či to chcem zrovna vymeniť. Pretože tá... Aj keď hej, tá fire vecička je... Nič. OK, takže pravým tlačítkom zoberieme objekty. Keniu? Môžeš? OK, takže toto sa očividne zobrať nedá. Zaujímalo by ma, čo sa teda zobrať dá. Juj! Nazdar. Zdravím ťa tu. OK, takže mapa. Ja máme ísť sem.
pokiaľ správne chápem. Okej. Tak tomu sa hovorí, že máš výbušnú povahu. Poď sem. Juj. Nechoď sem. Pohode. Počkaj, ja by som niečo chcel zobrať. Jo. To som posral. Počkaj. Môžeš počkať chvíľku? Ja sa to potrebujem naučiť, jak sa toto ovládá. Kde si? Poď sem. Ne, tak to nie. Jak sa to hádže? Jo, takto, ha. Alrighty then. Hello. Okay, dáme si našu shotgun do ruky. Počkaj, ja som zase pozrieť, či náhodou to nie je... Prdele. Kde to môže byť? Subtitles, no jo, ale... Ja by som si rád... Zmenili jazyk? Myslíte, že sú české titulky na túto hru? Ja som sa ani nepozeral do prdele. Ahu! OK, počkaj, toto hackneme. No do prdele. OK, voda už ide. Čož... Vôbec nie je dobré. Potrebujem sa dostať... Popravde ani neviem kam. Jo, sem. Čož nie je zrovna priateľná situácia, ale tak hej, do prdele. Nesťažuj si. Takto. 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 Mám vám. Čiu, čiu. Pohoda. Ok, to by nemal byť problém. Ja si myslím, že to budú aj trošku ťažšie hacky potom. Neskôršie v hre. Juj! Myslíte, že sa mám ísť? Ja mám ísť nejakým výťahom hore alebo niečo? Lebo toto by som mohol rozbiť? Nie. Just let him bleed. I'm fucking everything! Ešte furt si naživé, ty blbec. Ale do prdele. Au. To docela bolelo, ty blbec. Jo, ja sa nemám ísť, či? Nie, nie. Prosím vás, ešte ostaňte tam, kde ste. Ďakujem, pán Didi. Ja nerád by som ešte nejaká...
Dosť nepríjemná situácia. Počkaj. Jak sa dostanem, tady je to... Ja, tak. Byť kokot. Kokot barani, počúvaj ma. Jak sa dostanem... Nejdem úplne na kok. Mal som ísť vôbec dole? OK. Tak tej šípke pekne mrda. Nevážne do prdele. Tu je goal. OK, chápem. Got it. Ja som to nevylúčil. OK, tu zídem dole. Jak sa ako kurva mám dostať sem? Help me. Fuck. OK, počkaj, ja už možno viem. A tady to zrovna nie. Pojem taj to naspäť. Tak to som úplne v kokote na začiatku, úplne na hovno, najviac jak môžem byť. OK, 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 kľud. Nazdar. No jo, teraz som tu. Mám ísť po schodoch dole, alebo mám ísť proste tadialto? Podľa mňa mám ísť tadialto, tu je goal proste. Ja ho mám ísť podľa mňa zabiť. Iba ja neviem, mám nejaké granáty? Ja nemám granáty, čo? Jo, je mŕtvý, aha. Au! Počkaj, jak sa tu healovalo v tejto hre, jo. Ďalší? Počkaj, ale to nie je normálne. Buď som to pri môjom debilnom šasi zase zabugoval. Alebo tam nemám ísť a mám tu niečo spraviť. Podľa mňa ich sa tam vykoti nekonečne, no jasné. Podľa mňa je to... Úplne nekonečné. Hej do prdele. To sa nie je sranda. Ja fakt... To sa ani neprebúram. To ani nerozbijem. WTF? No tu je goal. A tieto schody akože to čo má byť? Destroy the debris. No... The debris? Čo kurva? No tu mám goal a som tu, hej. What is this? Ale ich sa tam vykoti proste nekonečno. Či? Jasné, už je ďalší. To je proste na kokot. Podľa mňa ja tu mám niečo spraviť a ja absolútne neviem čo, pretože som retardovaný idiot. Kripel. No. Som demen, bohužiaľ. Ale kurva, naozaj. Čo mám robiť? Use something explosive to destroy the debris which is between you and Steinman. Aha! Niečo explosive. Čo je explosívne? Toto?
Grenade box. Aha. To moc nefungovalo. Niečo výbušné poprosím ťa? Možno tak tvoje kokotiny? Jo, už chápem. Jo. Poď, hoď to. Kde si? No poď. Šup. No poď. To som nechcel do prdele. No. Nazdar. To sa mi neľúbi. Tak som na to prišiel po asi 10 minútach. Na začiatku to vyzeralo horšie. Oh no. OK. Trošku tiebe. Come on. Oh wow. Jaj. Tam je vežička. To mi pomôže tak piču baraniu. OK. Hekujeme. Keď už ide voda. Takto. Jeba. Nemám poslednú? Mám. Som sa zlakol. OK. Ne. V pohode. Teraz je otočená sem. OK. Potrebujem dolné, teda takéto trubky. Počkaj, ale tie nemám. Mám ešte jednu. To nie je dobré. To som dosť kokote teraz, že? Možno nejsem, počkaj. Jak som to vybrejnil? A potom, že som hlúpy. Nie. Ja len... Ja neviem. To som dement. Ježiš, to sú tie sejfy, že? To prdele, to musím rýchlo. Takto. Kam to mám dať? Ja sem. Takto. Ja proste toto som potreboval, díky. Kam som to dal? Nice, čo tu máme krásneho? Okej, nejaké vecišky. That's what I like. Okej. No. Môžeme to hacknúť? Why not? Naučiť sa to musím. Takže, hej. Počkaj, odkiaľ ide voda? Jo, odtiaľ to. To bude v pohode, to nemusíme ani moc sa snažiť. No, jasné, to bolo jednoduché. Ale hej, som zvedavý, kedy prídu tie... tie také komplikovanejšie. Tie, čo budeme robiť 30 krát, aj tak to nespravím.
beautiful, but they always turn out wrong! That one! This one! Too tall! This one! Too symmetrical! And now... What's this, goddess? An intruder? Mm-hmm. He's ugly! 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 Ej boha. Look at you! Hideous! Nemám náboje. Come on. Psychoš? Myslíte, že brokovnica bude fungovať na takúto diaľku? Uh-huh. To asi nezoberiem. What? Ale... Nemám na teba náboje. I do not know who you are. Some idiot. Okay. You all right? Get the key from Steinem. All right. Make sure you get the key off Steinem. Head back to emergency access. I'm working my way to the back side of Port Neptune myself. We'll get there soon enough. Okay. Čekaj, odkiaľ ide voda? Je odtiaľ to. Tak je to voda. Čož... Je dosť málo pravdepodobné, že to zrovna bude voda, ale hej. Proti gústu žáden, když kudá. Jo, dobre. Nechcem heal. Already full of... Ja som sa dal vyhealovať, ja som kokot. OK. Jaha, to sú tri... Tri medkity, keby bol niekto kunda slabá, vieš, a na ňom napríklad on si minul veľa... Veľa života, čož... Na takomto onom... Šupákovi. Prosím. Sa nedá ani zomreť. No dobre, drž hubu, ja viem, že to hra na normál. Drž hubu. Ticho! Obťažnosť jak obťažnosť, hej? Shut up. No. Aj normál môže byť ťažký. Ja nemám žiadne. Do pištolky nemám vôbec žiadne. Náboje. A ja myslím, že tu sme skončili. No. Každopádne, to viem končiť dnešnú epizódu, dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, určite môžete hodiť like. Aby som vedel, že tej sérii mám pokračovať, ak nie, tak si podržte žili a choďte plakať do kuta. Ja sa mi lúčim, nesrte Batmana, hravajte Pac-mana a pri ďalšom videu zase. Čau čau.